Takže čaute, tu je Hopper a vítajte u nového dielu Shades Infinite. Takže dneska som už bol na účte, maximálne idem do toto. No, dobre. A viete čo? Nový Epic. No, to som zvedavý. Takže zajtra budem zase natáčať. Som už pozeral. Čo už má sál. Ešte nemá hlavy. Takže tu máte potom môj kanál. Takže je to kanál na Minecraft aj na CF Game, ale mám tam fotku na Minecrafte. Takže mám to zatiaľ. Toto som dostal, nie, to už mám. To som si zamenil. Som dostal na... Toto som tam dostal, ako môžete vidieť, takže tu mám brnenie 962 a všechno 250, toto mám brnenie 1623 a všechno 246. Takže toto som tam mal na nej, ale som stejne vedel za toto, čo som teraz vyhral vo veži. Takže toto si tu nechám a môžeme dať potom. A chcel som vám ukázať, také neviem, či to už niekto videl, ale keď dáte čaro obchod, no tak tuto mám taká, že nenápadná kniha. Kliknite a tu si od vás niečo pýta. Napríklad tuto úplne dole, ten posledný text úplne, že dnes zbírame rukavice, pokud nejaké máš, sem s nimi. Takže tam jej iba hodíte rukavice nejaké a také, dneska zbierala aj zbranie, som jej dal zbraň. Takže podzemí, mám koľko tu. Takže pozrieme sa, vež 20 po schode a toto máme koľko tu, mám 6. Tohoto som už dlho neskúšal, takže na ňo pôjdeme zajtra. No áno, to je všetko tak na dneska a budeme sa tu stretávať a ja dúfam, že ma budete pozeravať, takže čaute. Čo ti nejde? Ani jedno, ako mi nemohlo ísť. Počkať, ja to fačam. Ježiš, to lidi.